Ja neviem, bol to Fedor? Bol to Fedor. Je to možné, že ste ho takto spoznali? Imitujúci už spomínaný film Planeta opäť. Podľa čoho ste ho spoznali? A tak by som vám povedala, že sme 16 rokov. Toto bol Fedro Flašík v našom Hemendexe, keď mal napodobniť opicu v bezváhovom stave. Tak si to pripomeňme, ako to bolo vtedy. Opica v bezváhovom stave sa môže cítiť ako opica, keď vidí druhú krásnu opicu iného pohlavia a čo ja viem, tak mi hovorí. Asi tak. Toto asi doma nemáte, alebo áno? A viete čo, teraz som to konečne identifikovala, tie zvuky, čo ráno niekedy prichádzajú. Skúpeľne? Konečne som pochopila, že čo ty mal na mysli. Ale vy ste nezaváhali ani na okamžik, vy ste ho spoznali hneď. Áno. Máte to doma veselé. Aha, my sa nenudíme sa. Tak sme, našťastie sme spolu málo. Tak. Nemáme čas na hádky, tak sa bavíme.